No, ako ste videli z úvodu videa, tak ja som na zbere šípok, ale teraz toto vykecávanie na ten druhý kanál, takže predpokladám, že to, áno Daniel, minimálne 4 tam boli, keď tam pozeráš. No, som tu sám a je tu traktorista, pravdepodobne je ten zvuk toho traktora počuť. Zaliezol som takto do závetria, pretože videli ste to sami, ja ešte ani neviem čo a ako to postriham. Samozrejme, video bez vykecávania bude na hlavnom kanáli, pre členov bude full vykecávanie bez hudby a na tomto bočnom vedľašom kanáli, ktorý je určený iba na vykecávanie a pre tých, ktorí ma nechcú podporiť v tvorbe 1 euro mesačne na mojom hlavnom kanáli, tak pre vás je určené toto video na tomto neliečenom kanáli, ktorý má názov Kopec reči neliečené Daniel Plašťák, a môj hlavný YouTube-ový kanál má názov Daniel Plašťák / Crazy and Adventurer. No. Takže veľmi fúka. Ja som si musel nájsť takto závetrie v kríkoch, aby som mal trošku, aby som sa zohrial, aby som si kľudne vypil čaj, aby ten zvuk toho videa nebol taký hrozný. Jednak vyrazil som neskoro, halucinoval som, že vyrazím o nejakej na neskôr 10. z domu sem na ten zber šípok. Vyrazil som o pol druhej, takže to je 3,5 hodiny skôr. A keďže nemá Daniel stále pokoja, tak teraz mi volal kamarát, že potrebuje opraviť to, čo sme včera robili, pretože som mu pomáhal pozvárať stôl, nejaký stôl proste zo železa, a on sa pomýlil, on zvárať nevie, a pri výpočtoch sa pomýlil a o nejakých 10 cm dal rozpery dlhšie, takže ich potrebuje skrátiť a navariť na novo. Takže Daniel si nemôže ani v kľude doberať šipky do tej 16, ako plánovali, síce 15.47. A tak len hovorím, tak dopijem čaj, prídem domov a môžeš pre mňa prísť. Takže aj večera sa posúva, tým pádom, až vypasený som dosť, takže večera nemusím. No ale, no tiež tento má čím skôr hotové a ešte chcem nejaký malý stôlček pozvárať, tak možno by som pozváral aj to. Takže takto no. Za hodinu som schopný naoberať asi tak 3 kg šípok, možno viac. Tuto ten posledný krík, čo som oberal, dúfam, že to vložím do tohto videa. Tak tu sú riadne veľké a riadne nahusto, takže to sa mi oberalo rýchlejšie. Počasie neprekvapilo, pretože som pozeral predpoveď počasia a Daniel pozeral aj do kamery. Nie takto na seba, na ten displej. Tu je kamera, tak to vyzerá lepšie pre fanúšikov, pre divákov. To jednoducho vyznie lepšie, keď pozeráš do kamery. Takže chcel som to zabaliť o nejaké 16, ako aby som sa kľudne navečeral doma, aby som bol o 5, aby som sa odsprchoval o 5, aby bola o 5, aby bola večera. No ale zas to opäť a zas to znova osud zariadil tak, že jednoducho Daniel nemá čas, Daniel nestíha, no tak bohužiaľ. No. Ale teším sa z toho, že som aspoň niečo nazbieral. Na večeru už dneska asi šipkový čaj nebude, keď tak možno zajtra. S tým, že zajtra asi zbierať nepôjdem. Áno, Daniel, tam 5 tam teraz boli, 5, no. Som zadívaný do diaľky, Daniel pozerá sa do kamery, keď sa rozpráva. Zajtra má pršať, zajtra v piatok, zajtra 3.11. má pršať. Zároveň si idem nakalibrovať hodinky, pretože mi ukazujú 81 m nad morom výšku. To je tam tá 81 za tým kopčekom. Vyskúšam, ak sa mi to podarí. Kalibrovať, použiť GPS, nech sa ľúbi, pretože tuto je nadmorská výška približne 250 m nad morom a tie hodiny Garmin je nutné kalibrovať podľa GPS z času na čas, čo týka nadmorskej výšky. No, hovorím, počasie neprekvapilo, lebo som pozeral predpoveď počasia, dneska malo byť veterné po obede, aj tak bolo. Ja som hlavne nahnevaný z toho dôvodu, že zas 3,5 hodiny skôr, lebo som musel robiť kadečo iné. Ešte otec si nazmýšľal, hento, drevo tam na lúb, také hrubé, staré. A neviem čo, proste, to sa potom bude prekladať a to staré, toto sa minie. Tam sa bude minieť také staršie, máme tam drevo, ktoré tam už je od mojich... Pamätám si, keď som mal 17 rokov, sme tam ukladali oné napílené agatové drevo. To je celkom vzadu v tých ďalších hradoch, takže otec si zmyslel, že to nejako poprehadzovať a no. Takže takto mám. Takže nemá Daniel pokoja. Ako by povedal fanúšik Boris,
ktorý konštatuje podobne ako ja na základe mojich slov, nemá Boris pokoja, nemá Boris pokoja, nemá Boris pokoja. Týmto ťa Boris pozdravujem a dúfam, že už konečne po tom roku dohadovania, či koľko nám to trvá, sa na tej káve stretneme. Mám so sebou obidva statívy, robil som časozbery, mám so sebou gimbal, aby to bolo také efektívnejšie, aby tie zábery boli pohyblivé. To sa našťastie podarilo. Možno sa sem dostanem cez víkend, ak príde pani kameramanka, tak zapráhnem pekne, pôjde na brigádu aj ona. Budeme oné škoba šipky dvaja. Škobanie šipok má veľké nevýhody, neviem, či to bude dobre vidno, ale človek jednoducho doškriabaný na tých rukách, krížom, krážom všade. Takže má to aj svoje úskalia. No. A Daniel, no teraz asi Daniel nepozrie, koľko hodín, že? Lebo Daniel povedal, že o pol piatej u mňa, teraz zistím, že odtiaľ to odjedem o štyroch a dnes sa dotrepem domov ešte a poprezliekať sa, lebo toto mám veci, ktoré chodím na výletoch. Videli ste, mám tie čierne gate na... Vy vlastne neviete, vy ste ich nevideli vo videu. Toto je prvýkrát, čo ich ukazujem vo videu. Mám kúpené nové čierne kapsáče. Od Azia do Stražnice stáli nejakých 22 eur, či koľko. A sú to kapsáče, sú bavlnené. Pán Boh zapláť, sú čiernej farbe, už som nechcel maskáčov, už nechcem vyzerať ako vojak, už chcem byť oblečený, že gate inej farby, blúza inej farby, batoh inej farby. Ale sú tak nahovno riešené, že to majú bočné zipsy. Neviem, Daniel, či pristrihaň videa na to nezabudneš, akým to ukáž teraz. Tie kapsači tu majú takto zipsy, a čo je, to je pekne nahovno. Lepšie sú, keď sú tam cvoky alebo gombíky. Ale bohužiaľ, jakú mala, takú dala, takže čo som našiel. Toto bolo to najlepšie z toho, čo som si tam povyberal. Asi 2 hodiny som strávil a nakalibrovalo. Nadmorská výška 198. A teraz treba to potvrdiť, lebo ono to potom zmizne. To je dobre potvrdené. 15,53. No. Takže Daniel zase nestíha. Klasika. Asi 2 hodiny som strávil na tej aziatickej tržnici, čo som sa tam motal, hľadal, preberal tovar. Toto bolo v podstate to najlepšie, čo som našiel. Že tie váčky nie sú až moc nízko, sú tie gate bavlnené, sú čierne. Majú vzadu dve putka na opasku, na chrbte, lebo tam sa najviac prediere. Gombiky som tam musel prišívať, lebo tam mali vzadu oné suchý zip na tých váčkoch a takto no. Mal som rôzne poradenstvo v tom zmysle, že kúp si Helicontex a neviem čo, ale pozeral som ani cena, ale tak ako ja by som aj tých 50 eur dal za tých gate alebo 60, ale materiály boli na hovno, kadejaké umelé vlákna, váčky tam mali veľce zle vyriešené a tým, že tam ja prišiel nejaký gombík na také nohavice napríklad od toho Helicontexu, tak tým pádom strácam za ruku a to tiež nepotrebujem. Takže nakoniec to dopadlo ako vždy, čiže opäť som si oblikol veci o tržnici od Aziatov. No. Dobre, Daniel, čas raždi proti nám, si sa vykecal. Keď budeš chcieť ešte niečo povedať fanúšikom, natočíš to v izbe o 9. večer, alebo zajtra, alebo kedy. Takže, lebo bude to treba troška zostrihať, dať tomu hlavu a petu. Nech to má význam a účel. I když všechno je to umělé, tak jako Matrix sám. Daniel ide kvákať ďalej. Pre vás, ktorí ste tu noví, tak toto je moja fakír posteľ v mojej izbe. Fakír posteľ z toho dôvodu, že nemá tam žiadny matrac. No to by bolo samo o sebe, by nestačilo na názov fakír posteľ. Ale trčia mi tu hlavičky klincov, takže preto som to nazval, že fakír posteľ. Tu deku tam mám z toho dôvodu, aby som si nedostal spacák na tých hlavičkách klincov. A áno, ja prosím pekne, ja spávam spacáku, pre vás, ktorí neviete. Tu je šipkový čaj. Samozrejme, tú scénu ja budem natáčať na novo, pretože pohár není práve najčistejší. Tam pláva tam masnuto na vrchu. Statív mám zasvinený, budem si ho musieť ešte dneska poumývať. Ešte mám na pláne... Mám na pláne vám ukázať čokoládu. To je z toho balíka ešte, čo som dostal, čo bol na tomto kanáli zverejnený. A momentálne dojedám študentskú pečať, tú hruškovú. A ona mi naozaj veľmi chutí. A pravdepodobne ste veľmi zvedaví na chuť toho čaju. A ešte odbočím. Tieto pralinky, 5 rokov pozoruje, či koľko, no...
Rozhodně se to nedá porovnávat s chuťou těch praliněk, když to čerstvé. No. A samotný čaj, ten prvý vývar bývá taký najslabší, chuťovo najmenej výrazný a najmenej farebný. Ten druhý vývar, ten výluch, ten bývá úplne špičkový a potom ten tretí, to je ešte OK. A štvrtý a piatý, to už je len farebná voda. Samozrejme ten piatý je totálne len farebná voda bez chuti, ale keďže som chamtivý, no ja nie som chamtivý, ja som zdravo spolahlivý, takže keďže som zdravo spolahlivý, tak robím častokrát aj ten piatý výluch, ale to je v podstate zbytočné. Len mne to je ľúto vyliať, keď viem, že ešte ten štvrtý sa dá jak tak vypiť, že to má farbu a troška chuť po šipkovom čaji. Čaj není správny výraz. Čaj sa používa výraz pre výluch z listov čajovníka čínskeho a čajovníka indického. Všetko ostatné to je čaj a všetky ostatné výluhy z iných rastlín alebo kvetov sa jednoducho nazývajú oficiálne výluh zálev. Výluh zálev? Alebo aj výluh aj zálev? Výluh. Takže, ale pre potreby tohto videa a pretože čaj je také zdomácnené, tak to budem nazývať čaj aj ja. No hovorím, ten prvý to není bohvie čo. Ja teraz mám na pláne spraviť to, že jednoducho také slabé to je, také slabé jak čaj. Spraviť to, že dopijem toto, vyumývam šálku poctivo saponátom, bohužiaľ saponátom, a chcem natočiť do toho hlavného videa scénku, niečo v tom duchu, ako tu sedím v tom kresle, tu po svojej pravej ruke, to je moja pravá ruka, mám takto stolík, takže budem tu mať položený čaj, kde je, tu je. A s tým, že by som spravil záber, ako tu sedím v izbe, ako pozerám na telefóne svoje video z polárneho kruhu, kde práve budem kráčať v sandáloch cez to veľké snehové pole. Ďalší záber bude presun, akoby, že dám zostrih zo samotného videa. Čiže ako keby sa tu ľudia, diváci, ktorí budú pozerať to video, že najprv to bude zobrazené na telefóne, potom bude, ako by ste sa vniesli do toho deja, čiže vložím do toho videa samotný čas toho videa z polárneho kruhu, ako som išiel autostopom na polárny kruh v sandáloch. A následne by som dal potom ešte nejaký záber napríklad spredu, ako sedím, pozerám na ten telefón a alebo ešte vlastne ten návrat späť a potom pohľad spredu. Ale to všetko bude nasledovať až potom, keď ešte dám sito na zabradlie. Tam vysypiem šípky, tie šípky, potom budú teda popisky vo videu, že nechám ich vyschnúť prírodnou cestou, vydržia v podstate až tých 15 kg by nám malo vydržať. Čo to mám odskúšané, lebo teraz som asi možno aj 5 rokov nezbieral žiadne šípky, ale mám to odskúšané tak, že 15 kg mne a otcovi vydržalo až do ďalšej sezóny, čiže celý rok. A to sme ho varili v podstate denne, ten čaj. Ten výluch šipkový s tým, že do toho bordového čajníka vždy dávam dve vrstvy šípok proste. A ešte oni majú jednu veľkú výhodu, že oni keď sa takto vyvaria, dajme tomu tých 5 razy po sebe, tá dužina teraz ako je tvrdá, ona zmekne a ešte tú samotnú dužinu môžete zjesť. Čo teda chuť už není takmer žiadna v tej dužine, ale v prípade survivalu, v prípade krízovej situácie prežitia, opäť je to jedlo, ktoré môžete do seba dať. S tým, že by ste si varili, dá sa to spraviť, že keď máte issues a ste napríklad na výlete alebo v situácii prežitia, tak si jednoducho uvaríte polovicu issues šípok. Tým pádom ten prvý výluh bude veľmi silný, druhý bude ešte lepší, ešte silnejší. Výluch znamená, že vypijete prvú dávku, dáte tam znova vodu, dáte to zovrieť, necháte to vychladnúť prirodzenou cestou. Keď to chcete všetko urýchliť, môžete to variť, ja neviem, možno aj pol hodinu, tie šipky zmeknú, tá dužina, ale tým varením sa stráca ten vitamín C. On údajne nejaký má polčas rozpadu, alebo nejak takto je s tým vitamínom C
aj v zemiakových šípkach, že polčas rozpadu znamená, že jednoducho za nejakú jednotku času, čo za hodinu sa stratí polovica toho vitamínu C, za ďalšiu hodinu sa z toho množstva, čo ostalo, zase stratí polovica, preto sa to nazýva, že polčas rozpadu. Tento výraz sa používa aj vo fyzike, v chémii, najčastejšie spojení s... No na ďal spomen si, ako s uranom, s plutóniom, ale to sú radioaktívne prvky. Áno, radioaktívne prvky, ktoré sa v periodickej tabulke prvkov nachádzajú voľade dole, ale dobre, už splietam zase. No, takže bude scénka proste, a samozrejme aj ten, bude scénka, jak to na šipky sušiť, potom bude scénka, jak ten čaj teda tam horelo, pod tým, no celý ten záber na ten fialový. Sice vlastne vy to uvidíte až potom, jak to rozprávam, a čo ja viem, uvidím, jak to celé zostrihám a čo všetko vlastne do tohto videa vložím, lebo chorá hlava uraduje a... No, čo som chcel vlastne povedať? Čiže nejako takto. Teraz rozmýšľam, tým, že som z toho odpil, už tam tie masné flaky nie sú a tým pádom by som to mohol ísť aj na... Ale je tam tá masnota na vrchu. Keď to pozrie pod správnym uhlom, je tam odraz svetla, je tam vidieť masné flaky, takže to je nepripustné, keď chcem tie videá robiť seriózne, zodpovedne. Čiže vitamín C, tak. Takže preto by bolo, no v podstate by bolo najlepšie nechať tie šipky zaliať studenou vodou, najlepšie zo studne, čiže nie tou chemickou, ktorá teče z vodovodu alebo vodou z prameňa. Nechať ich zaliať, ja neviem, 12-24 hodín to studenou vodou, nech sa vyluhujú. Vlastne ten výluh potom už len zohriať. A tam by toho vitamínu C malo byť najviac, ale pravdepodobne by ste tie šipky museli asi rozkrájať na polovicu, aby sa to vyluhovalo priamo z tej dužiny. Tam je potom nevýhoda to, že tie šipky obsahujú tie zrniečka, oni sú veľmi také pichlavé a tie jemné chlopky, ktoré sa radi potom zachytávajú v hrdle, v ústach, tak by v tom výluhu by sa mohli nachádzať a jednoducho ja nemám na to nervy, aby som niečo riešil, nejaké cedenie cez nejakú hustú látku. Ja to proste dám takto do toho čajníka, spravím si 4, maximálne 5 vývarov. Viem, že som z nich získal maximum z šípok a nemusím nič krájať, neviem čo, hotová vec. Šípky majú obrovskú výhodu, že jednoducho oni sú dostupné na tých kríkoch až... No dajú sa ešte nájsť niekedy ešte v marci, v 3. mesiaci sa ešte stále dajú nájsť, ale to už je skôr vzácnosť. Ale aj v apríli. Ten 3-4 mesiac ešte dajú troška nájsť. Už sú také vysušené, častokrát sú čierne. Takže oni to sú nejaké, ja neviem, čo sa im stalo, keď očernejú. Takže treba zbierať len tie, ktoré sú červené. To, že sú zosušené, nevadí. A teda pre vás, ktorí neviete, tak šipky sa dajú jesť aj za surová, ale tá šipka musí byť meká a v podstate tú dužinu môžete buď vycúcať cez to miesto, kde ste odtrhli, tam je taká dierka vznikne na tej šípke, ako bola tá stonka, alebo potom ja to robievam tak, že dám tú celú šípku do úst, opatrne v ústach, jednoducho zubami to oddelím, tu ten koniec tej šípky, kde je taký ten, ja neviem, jak sa to volá, to okvetie, alebo čo to je, také zaschnuté, tú dužinu nejako načnem tými zubami, celé to vycumlem, a v podstate vyplujem len takú celú, tie zrniečka, ako sú vnútri. Čiže zožerem celú tú dužinu, jazykom to opracujem celé. Jednoducho to tým jazykom v tých ústach to celé... Získam tú dužinu. A dá sa potom vyplúť vlastne ten hluk tých šípok, oni držia ešte stále pokope, sem tam nejaké to zrniečko ostane v ústach a dá sa to celé vyplúť a tým pádom získate tie dužiny z tej šípky o mnoho viacej. A takže takto. Pre vás, ktorí máte radi čaj do medu, dobre, med do čaju,
Tak doporučujem vám dávať tam ten med vtedy, keď ten výluh, celkovo aj čaj, a síce aj keď neviem, či niekto pije čierny čaj sladený s citrónom, to ja moc nemusím. Ja mám radšej čierny čaj s medom a mliekom, ale to nepijávam už. To jednoducho, najviac mi vyhovuje aj doma, aj na cestách, čierny čaj neochutený, bez niečoho vypiť samotný, tak ako je. Tak to mám najradšej. Ja si kupujem bio čierny čaj sypaný od firmy Sonentor. Asam, ten čierny sypaný. Ten mne chutí najviac. A dobre, Daniel, 11 minút kvákania, pekne. Už viem, čo som chcel ešte povedať. Chcel som povedať, že ja som vám sľuboval na dnešný deň, to znamená na 2.11., že by mohol byť stream pri tom zberaní šípok, ale bohužiaľ nebolo to možné, pretože, ako som vravil v tomto videu, veľmi veľa roboty neplánovanej som mal do obeda, alebo neplánované, však otec si zmyslel, tak ja som musel robiť hento správ do správ, plus nejaké svoje drobnosti, rozobral som si tachometer na bicykli, to čidlo, pretože jednoducho nefunguje, tak ako zoberiem z neho aspoň baterku, nech tam zbytočne není, tá batéria vystavená nízkym teplotám, tá batéria sa môže zísť, mám dva staré tachometre, ktoré používam ako teplomery digitálne, pretože majú teplomery, mám to odskúšané, merajú pomerne presne, mám dokopy 3 teplomery, 2 digitálne, 1 ručičkový a približne s rozdielom 1 až 1,5 stupňa ukazujú rovnakú teplotu, plus minus. Takže myslím si, že merajú pomerne presne. Takú tú baterku zoberiem z toho čidla, nech tam zbytočne není. A potom rozmýšľam, na čo tam budem to čidlo nechávať na bicykli, keď to čidlo aj tak nefunguje. No, inak to je značka CTM, som čakal od toho viacej, ten tachometer stal 25 eur. A to je ako ten obyčajný, žiadne že špeciálne funkcie. A taký som nahnevaný už, asi rok mi nefunguje ten tachometer, taký som nahnevaný celý ten rok v kuse, že nemám chuť si kupovať nový tachometer na bicykel. Ono to bolo aj akože to čidlo, že je nejak vodeodolné, ale asi není. Takže buď si kúpiť niečo drahšie, alebo hlavne kvalitnejšie a tým pádom asi je drahšie. A chýba mi tento tachometer, lebo vlastne ani neviem, kde ho mám, že by som za tie roky, čo mám ten bicykel, som tam najazdil a neviem, ja som jazdil málo na bicykli. Ale viem, že 1500 km či koľko, neviem. To niekto dá, ja neviem, za mesiac, za dva. Ja som to dal sa, že ten bicykel mám na 10 rokov už. 8, neviem. No ten stream bohužiaľ nie, no aj silný vietor tam fúkal. Ja som mal čo robiť, aby som natočil to, čo som, aby som stihol natočiť to, čo som natočil. A plus ešte teda ten kamarát, keď sa neplánovane ozval, no chvála Bohu, bol som u neho asi ani nie hodinu. Už som to mal všetko nachystané, ja som to len pozváral, on to predtým poodrezával, nabodoval na novo. Ja som, lebo on nevie tak dobre zvárať ako ja, tak som mu s tým pomohol a takže tam som bol asi hodinu, ale tiež to bolo neplánované, takže stejne by som tam bol možno na tom zbere šipok dneska asi o pol hodinu dlhšie, no už. Lebo už bohužiaľ začína byť veľmi skoro tma, čo mne teda nevyhovuje, ja nemusím takéto, keď je skoro tma. Ja mám rád, keď je svetlo aj od rana, od pol šiestej do večera do pol desiatej, to je, mne by najviac vyhovovalo, no jak som povedal, od pol šiestej svetlo, v podstate by slnko vychádzalo okolo pol šiestej a zapadalo okolo pol desiatej večer. To by mne úplne vyhovovalo najviac, ak sa dá. Mohlo by byť aj minus 30, že je v zime. Ale ja nemám rád tieto dlhé nočné večery. Ja si neviem predstaviť, čo by som robil, keby som musel byť takto v zime niekde pri polárnom kruhu. Keď tam máte v zimnom období, tam je takmer 24 hodín tma. Tak není tam celkom tma, lebo takto ono to slnko v podstate vychádza nejak tesne nad obzor v tých najkratších dňoch. Sa mi zdá, že na polárnom kruhu vychádza nejak tesne nad obzor alebo na úroveň horizontu, nejak, neviem, nejak tak. Na podstate čím ste severnejšie alebo južnejšie, pretože polárny kruh je na severnej a na južnej pologuli. Mala by to byť, ak si dobre pamätám, 66. rovnobežka.
No a keď si za touto rovnobežkou smerom k pólom, tak tam je, myslím, to čerta, jak to vlastně je. Ja keď som bol vo Švédsku, ja som tam bol počas toho leta, ja som tam bol vtedy, keď je ten sln, myslím, slnovrat sa to nazýva, vtedy, keď bol ten najdlhší deň. A tam v podstate slnko, no ja som bol 100 km pod polárnym kruhom, alebo 80 približne. A tamto slnko vlastne, ja som mal nekonečný východ a západ slnka, pardon, západ a východ, lebo bolo, slnko neviem, či len zašlo pod horizont, sa mi zdá, a potom vychádzalo znova. Ja som v podstate videl počas dňa to slnko ako takto kolom dokola bolo stále na oblohe. Celý čas od východu do západu. Z jedného bodu, z toho istého, takmer z toho istého bodu. Tak samozrejme ono zapadá, vychádza, takže nebol to ten istý bod, ale no a tam hovorím, tam bolo také ten západ slnka, keď ešte už je za horizontom, ale stále obloha osvetlená, to trvalo chvíľu, to tiež nebolo, že sekunda, dve. Chvíľu bolo také, jak som povedal, a potom to slnko znova vyšlo na ten horizont, takže tam, ja som to nazýval, že nekonečný západ a východ slnka. A ja vôbec tedy som bol na tej Nora Sittertoppen, na tom kopci. Mal som to natáčať, mal som robiť buď časozber, alebo nejaký kľudne aj niekoľko hodinový záznam. Ale vzhľadom na to, že tam fúkalo, silno tam fúkal vietor a boli tam všade len kamene a nič iné, len kamene. Ja som sa tak veľmi bál, že že mi vietor zhodí ten telefón z toho statívu, lebo ja som chcel v noci spať. Reku, nebudem riskovať, ale radšej som tam mohol stráviť, ja neviem, hodinu pri tom časozbere, sedieť pri tom statíve, nejako sa premôcť, lebo tedy som tam naozaj vystihol nádherný, nádherný oný západ, východ slnka. To bolo neskutočné. Tu mám ešte zádierky z toho, jak som oberal tie šipky. Je možné, že keby som teraz tam chodil 5 rokov v kuse na ten kopec Nora Sittertoppen, že za tých 5 rokov by som ani raz nevystihol taký úžasný západ, východ slnka, ako som mal vtedy. Bohužiaľ, no, jak sa hovorí, do zaváhané žere, takže. Sedemnásť a pol minúty kvákania. Páne Bože! No, a Daniel chcel natáčať s takouto šálkou. No, pozrite sa. To je patina z čaju, čo tam bol. Ja šálky umývam štýlom, že ich iba opláchnem čistou vodou. Ale tentokrát si budem kvôli videu musieť dať záležať, že tu umiem sa ponátom pekne dočista. Takže Daniel nie z takouto šálku sa nenatáča seriózne video. No. No myslím si, že tentokrát to vyzerá oveľa serióznejšie. Nevidím tam lesknúce žiadne masné škvrny, nič. Šálka je umytá. Takže nech sa páči, Daniel, môžeš ísť natáčať. No, zdá sa, že Daniel trepal. Daniel trepal, pretože tá masnota tam spláva na vrchu, to je vidno teraz. Ale vzhľadom na to, že tú šálku som vyumýval, sapo na tom seriózne, tak predpokladám, že to je masnota buď z tých šípok samotných, alebo no jedine z tých šipok to môže byť. Tak to som nečakal, to som nečakal. Že troška olejoviny sa tam uvoľní do toho výluhu. To som nečakal. Kurník. Čo je zas toto? Né. Bože. No dobre.
Dobre, ale si to... Musím ísť zobrať to ďalšie čerta. Daniel používa inovatívne technológie. Takže na prisvietenie som použil túto túto baterku značky, tak ako máme čelovku, a to je furt sa mi tie chore hlavy ukazuješ Dead Hammock. Nie, Daniel, to je hamaka. Kriste, pane. No to, dobre, to už potom voľako. Fénix, Daniel. PD40R, tá prvá verzia. Dar od fanúšika Igora, respektíve výmena za iný materiál. Ja som mu daroval spacák, neviem čo. Igor, veľmi pekne ďakujem. A tento difúzor som na to dokúpil. A na natáčanie to je skvelá vec. Je to rozptyl svetla. A není také ostré, ako napríklad šťalovky. A táto baterka dokáže krátkodobo svietiť až 4000 lumenov a som to využil tentokrát. No, idem sa ešte na chvíľočku vykvákať. Sito, toto bola jasná, čistá improvizácia, totiž to takéto veľké sito, ktoré bolo robené originálne na to, aby pasovalo na to zabradlie, na šírku toho schodiska, toho zabradlia, tak to sito som zapýtal otca a to sito nevieme, kde je. Kto si ho požičal, kedy... Neviem, a ja som nemal chuť spoliehať na to, že zajtra možno ho, ja neviem, brat alebo kto donese. Tak som to vyriešil takto. A ono v podstate tie šipky, keby tam boli v dvoch vrstvách sušené, tam to vôbec tomu nejak výrazne nevadí. Je to tam pevné. Tie grabice od tých dvoch statívov, od tých Velbonov EX330 som... Ja som vedel, že ich nemám vyhodiť. Mám ich dlho, tu, no ja som tie statívy kupoval postupne, nekúpil som ich naraz. A som si tak vravil, reku, na čo mi tie grabice budú? Najprv taká úvaha, jasne, keby som náhodou tovar reklamoval, tak prejsť to nech je pôvodnom obale. Ale ten prvý už je dávno po záruke a ten druhý neviem, či už tiež není po záruke. A som si vravil, že reku, nie, Daniel, nechaj tie grabice. Mal som také nejaké vnútorné nutkanie, že tie grabice treba nechať z nejakého dôvodu. No a tu je ten dôvod teraz tam na tej chodbe, že tie grabice majú svoje využitie, čiže má to význam a účel. No. Napríklad táto časť videa nebude v... Daniel, to je asi blbosť, že? Najprv som nechcel, aby bola aj pre členov, lebo som vám na tomto vedľajšom kanáli chcel vysvetliť, že vlastne prečo to tak komplikovane robím, že na hlavnom kanáli verejné videá pre všetky, bez rozprávania s hudbou, nejaké seriózne videá pre členov, všetko tam dokopy navalené, bez hudby, nezostrihané zábery, kopec vykecávania. A na treťom kanáli akože hlavne vykecávanie a tá akcia, čo sa netýka vykecávania, obmedzená, čiže tam menej nejakého toho diania.
Tak, ale teraz ma napadlo, že ono v podstate to môžem dať takisto aj pre vás členov, pretože toto video budú pozerať aj členovia, aj fanúšikovia na mojom treťom YouTube kanáli. No a je to z toho dôvodu, že chcem... Ja aj takto som to chcel pôvodne povedať. Pôvodne som chcel povedať, že... Čiže chcel som sa prihovárať fanúšikom tretieho kanála, ktorí sú verejní, kde ten kanál nie je spoplatnený žiadnym členstvom, tak som myslel. A chcel som sa vám prihovoriť týmto štýlom vám, fanúšikom tretieho kanála, čiže nie vám členom, ale vám, fanúšikom tretieho kanála. Chcel som sa vám prihovoriť štýlom, že viete, oni keď mi platia členstvo na tom hlavnom YouTube kanáli, tak oni jednoducho uvítajú, alebo je vhodné, aby mali nejaký bonusový obsah. No a z toho dôvodu chcem robiť to tak, ako to robím, že majú tam archív videí, 1664 starých videí, už od 1 eura mesačne. Zároveň tam budú pribúdať takéto tie full verzie. Jednoducho, oni sú platiaci, oni si to zaslúžia, oni do mňa investujú svoje peniaze. Čiže toto mal byť prihovor pre vás, pozerateľov na 3. kanáli, ale vzhľadom na to, že počas na začiatku tohto nahrávania, tohto vstupu som si uvedomil, že je dobré, aby ste to videli aj vy platiaci členovia. A vás platiacich členov to vlastne poteší, že ako som to chcel vysvetliť pozerateľom, divákom na svojom 3. kanáli, že z akého dôvodu teda je to tak, ako to je s tými videami, ako som vravil, že seriózne videá, full verzie a orezané vykecávací videá. Takže teraz zase sa prihováram vám, fanúšikom, predplatiteľom, ktorí máte u mňa zaplatené členstvo. Tak vidíte, že myslím na vás, dbám na vás a snažím sa to vysvetľovať aj iným ľuďom, nielen vám, skalným, ktorí platíte si členstvo na mojom hlavnom YouTube kanáli. Som unavený. Som unavený, je pol desiatej. Naozaj mám toho takto. Dneska mám na pláne ešte full verziu a vykecávaciu verziu zostrihať. To by malo byť pomerne rýchle. Vyrenderovať, vyuploadovať. Napríklad kameramanka nevie, čo to znamená renderovať a uploadovať. Tak aj pre vás, po prípade, ktorý to neviete, renderovať znamená, že ja to video zostrihám a potom ho dám renderovať. To znamená, že ten telefón to všetko spojí dokopy. A tomu procesu sa hovorí renderovanie. Možno je to aj označené nejako inak, ako saving, uloženie napríklad. Napríklad telefón mi píše, že saving ukladám, alebo ukladanie. V tých verziách toho KineMaster predtým to písalo ako processing, akože to je v procese spracovania. A upload znamená, že ja už potom hotové video odosielam na YouTube. A vysvetlenie aj pre kameramanku a pre vás, ktorí to neviete, tak keď video je nejaké obrovské veľké, viem, že mnoho ľudí sa nevyzná v pojmoch kilobyte, megabyte, gigabyte, terabyte, mikrobyte. Okrem toho existuje byte a bit, to je ďalšia vec. Teraz presne z hlavy neviem, že ktorý je násobok ktorého, ale je to 8 násobok, ale operátori s radosťou udávajú tie väčšie jednotky, aby to číslo vyzeralo 8 násobne väčšie. Ale bežné praxi sa používa megabyte za sekundu napríklad. Čiže keď to video je velikánske a v dnešnej dobe v podstate ani reálne neexistuje nejaký operátor, ktorý by ponúkal, alebo neexistuje taká technológia, ktorá by umožnila ten obrovský objem dát, ktoré má to video, neumožňuje to vyuploadovať, odoslať na sieť v prebehu, ja neviem, 5 minút. Možno, že možno nejaké laboratórnych testoch 6G siete, alebo 7G siete, alebo 8G siete, je to už možné. Ale inak jednoducho ten datový tok, ja mám síce fantastický datový tok. Ja mám 3,2 MB za sekundu. Je ako sťahovanie, také odosielanie, ako upload, také download. To som 4G pokrytí. Keď som 4G plus pokrytí, inak zistil som, že 4G plus a 5G pokrytie, nejaký zásadný rozdiel v rýchlostiach tam není. Ak sa mi to v hlave nepletie, ak si dobre pamätám. Ale napríklad 4G plus pokrytie, tam už odosielam
až trojnásobnou rýchlosťou. A sťahujem... Zle som povedal. Odosielanie v 4G pokrytí mám 3,6 MB za sekundu a sťahovanie neviem, či nemám ale 10 MB za sekundu, nejaký trojnásobok. Hej, zle som povedal. Alebo 15 MB, čiže nejaký takmer až 5-násobok. No, môže byť, áno. Už to potom to sťahovanie 4G plus sieti a 5G sieti si nepamätám. Testoval som to, keď som mal možnosť, ale už si na to nepamätám, aké tam boli dátové toky. Ale myslím si, že to asi není podstatné pre toto video. Ježiši, Daniel. Oh. Daniel, si unavený. Si unavený, vykecal si sa dneska dosť. Toto video je neplánované. Ja som pôvodne mal v pláne, že vlastne len natočím nejaký zber šípok. Nebol tam na pláne ten traktor. To bola hneď prvá vec. A druhá vec je to, že len natočím nejakých pár videí, ako trhám šípky, ako ich potom, ja neviem, hážem do kybla, možno nejaký časozber, že tam dám a jednoducho, že to potom takto, ako ich dám sušiť a že koniec, že to bude mať celé, ja neviem, 30 sekúnd alebo koľko a že to vložím do toho videa, lebo sa chystám teraz na výlet. No, chystám sa, dobre, Daniel, vložiť to do videa, keď pôjdeš na výlet, s tým, že keď tam natrafím na šipky a budem si variť buď šipkový vývar, zálev, po prípade, keď tie varené šipky budem konzumovať, tak som dá sa potom vložiť len tú nejakú 30 sekundovú alebo 45 sekundové video, kde teda by bolo, akože áno, patrí to k prežitiu, patrí to k survivalu, sú to prírodné zdroje, a takto si ich zabezpečujem napríklad aj v mieste bydliska. Niečo také tu tam, to bol pôvodný plán. A vyzerá to tak, že jednoducho z toho vznikne... Ja ešte neviem, aké dlhé video, keď to celé postrihám. Možno, že to hlavné video bude mať nejakých 6 minút. Potom tam dám, ja neviem, na záver, aby to malo 8 minút. Tak tam vložím, ja neviem čo. Volačo. A... No netuším, aké, neviem, ale... Mám to odskúšané tak, že vždy mám natočené asi tak trikrát viacej, ako si myslím. Respektíve video si myslím, že bude mať 5 minút, ono bude mať 15 napríklad. 2 až 4 krát viacej. No však bolo by to super, nech to má hlavu a petu. I možno, že to ani nevydám ako hlavné video. Ak to bude nejaké moc krátke, že to ozaj vložím potom do toho výletového videa, neviem. Ale členovia a diváci môjho tretieho kanála, kopec rečí nevyčené Daniel Plašťák, tak vy toto vlastne uvidíte s tým všetkým nekonečným vykecávaním. Keď vás to baví počúvať, no tak ja to pre vás rád natočím, pretože mňa baví vykecávať. Tomu sa povie, že spolupráca, no. Tak. A ešte som chcel povedať jednu vec. Aha, ten pondelok. No. Už teraz začalo, dneska je štvrtok, dneska je, to už som vravil, že je 2.11. Už teraz začalo pršať, pred chvíľou asi pred 15 minútami. Pozeral som predpoveď počasia, zajtra má pršať, do obeda. Po obede, keď príde pani kameramanka, tak bude sa treba venovať aj iným činnostiam, nielen zberu šípok, ale po obede už pršať nemá. Chcel som ju zapriahnuť sobotu alebo nedelu na zber šípok, ale sobotu nedelu má znova pršať. A pondelok, keď som už konečne po dlhej dobe chcel ísť do lesa, na výlet a neviem kam ešte všade natáčať, tak pondelok má byť pekne, tak je možné, že pondelok pôjdem dozbierať ešte aspoň pol kýbla, alebo ja neviem, koľko sa podarí. Ďalší, teraz tam je 3,5, som to vážil, neviem, či som vám to hovoril. Je to približne 3,5 kg. Lebo to na také staré váhy som sa ja postavil na váhu, plus som potom zobral kýbel do rúk, on to vychádzalo nejak 3,5, 3,8 kg odhadom. Ručičková váha, viete, ako stará, tá váha je zhadom, možno staršia než ja. A zbieral som to asi hodinu, hodinu 15, takže ešte aby som znova doniesol do 30 kýbla, nech tam je nejakých 12 kg dokopy všetkého. Takže pravdepodobne pondelok pôjde zbierať šípky. No. Bohužiaľ, mal som v dispozícii krásne slnečné leto, bez dažďov, teraz bola dlho jeseň, 10,5 minúty, dobre Daniel, teraz bola dlho jeseň, teda ešte stále je jeseň, ale bolo dlhé obdobie nádherného počasia, bez dažďov, listy začali pekne žltnúť, pomaličky opadávať, tá jeseň už prichádzala, bohužiaľ mal som kopec inej práce, nemohol som nikde ísť. Teraz to vychádza tak, čo som pozeral predpoveď počasia, že vlastne keď chcem ten pondelok ísť,
ale nepôjdem, lebo pondelok pôjdem zrejme šipky zbierať, takže pôjdem útorok, tak to vyzerá tak, že mi bude v týždeň kuse pršať. Tak ako áno, má to výhodu, má to výhodu v tom, že sú to sťažené podmienky, za prvé ja chcem v sandáloch, za druhé, keď tam budem niekde, či už niekde nejak v ohnisku oheň robiť, zakladať, alebo do drevkača, alebo na útulni do piecky, tak budem to mať sťažené v tom, že drevo je mokré, takže áno, môžem ukázať to, čo viem, môžem to ponatáčať, takže áno, má to aj výhody, ale ja osobne mám radšej príjemné slnečné počasie. Zámerne som nepovedal teplé, pretože ja mám rád, keď je aj minus 10. Ale musí byť slnečno, to mi vyhovuje. Vietor mi až tak nevadí, vietor mi komplikuje život, ale vietor ako taký, keď nejdem táboriť, keď nejdem natáčať, mne vietor nejako výrazne neprekáža. Dokonca ja mám rád taký mierny vánok, keď je. Nemám rád bez vetrie, to nie. Mám rád, keď je slnečno, úplne mierny vánok, sem tam troška zafúka, to mne vyhovuje. A či už je plus 30 alebo minus 30, to už mne je viac menej jedno. Len nejaké slnečno. Nemám rád daždivé počasie. Dážď mi hodne vie skomplikovať život. Takže takto, no dobre. Mám dosť. Ďalší pracovný deň. Ten milión stále nemám zarobený. No voľa, čo je špatné. Tak samozrejme, keď budem mať zarobený milión, tak sa s tým chváliť nebudem, to je jasné. Budem čušať ako vož pod chrastov a budem sa tváriť, že nič. Ale zatiaľ ho nemám a ešte mi do toho milióna chýba veľmi, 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 veľmi veľa peňazí. Viac ako si myslíte. Viac ako si myslíte. Daniel, 20 na 38. Má zmysel volať, čo ešte robiť? Lebo ja to chcem mať dneska. Aby ste už zajtra mohli pozerať, aby 3. vyšlo video na jednom a na druhom kanáli, no tak to bude hodne neskôr. No. Bohužiaľ som vás potrápil tým, že teraz neboli videá asi mesiac, na hlavnom kanáli vyše mesiaca, na tom vykecávacom, ja neviem, 3 týždňa alebo koľko, alebo možno mesiac. Neplánovanie, nechtiac som vás musel bohužiaľ potrápiť, nebolo to na pláne, ja som tiež rád, keď môžem natáčať a vydávať videá. No ale veci sú tak, ako sú, hovorím, kopec nečakaných vecí mi do toho prišlo a som to jednoducho musel riešiť. Takže bohužiaľ, v podstate mám skôr 5 mesiacov. No. Na druhej strane, čakal niekto niečo iné, no. Tradične, nestíham. Škoda ďalších slov. Ježiš, Daniel, stačí už. Tak to je k tomuto videu naozaj všetko. Ja vám ďakujem za pozornosť, teším sa na natáčanie. Ešte vám ukážem svoju unavenú tvár, ktorá ešte pôjde ďalej makať. Ak to video vyjde, ak tie videá vyjdú 3., dnes je naozaj 2.11. Ak tie videá vyjdú 3., tak som ešte išiel makať. Keď vyjdú 4., tak som sa, alebo 5., alebo 6., tak som sa na to jednoducho vykašľal, pretože už únava, sami vidíte na tej tvári, že som unavený a som si jednoducho povedal, že nestojí mi to za to sa takto siliť. Aj keď som určite zabudol minimálne na jednu vec, aj také vám povedať, aj takéto k tomuto videu všetko. Ja vám ďakujem za pozornosť, teším sa na natáčanie a streamovanie ďalších videí pre vás. A ahoj. A duševné poruchy a vulkán navždy.